Takže čaute ľudia, tu je Mišo z Chili Brothers a vítajte pri prvom videi, no nie prvom, ale vítajte pri videi, pri ktorom idem jesť chili papriky. Video natáčam preto, lebo sa ukrutne nudím. Tak ideme na to. Tu sú domáce chili papričky, ktoré som pestoval doma na záhrade. A mám tu pre istotu nachystané aj mlieko. Tak, môžeme ísť na to. Celkom to aj páli. Toto prestáva byť sranda. Tak to je asi koniec.